Na českých sociálnych sieťach ma hejtujú pražskí slniečkary. Skvele si to užívam. Nie je lepšieho vyznamenania, ako keď do vás kope pražská rusofóbna bagáž. Hadžu sa o zem, že sme sa na antiglobseku stretli lavičiari aj pravičiari z rôznych prúdov. Spája nás odpor proti progresivizmu. Sedeli vedľa mňa významní politici ODS, áno, SPD aj KSČM. Ako aj mnohí slovenskí intelektuáli, vrátane doktora Čarnogúrského či dekana Burdu. A áno, ja som jasne hovoril o tom, že Západ sa zbláznil. Ani počas studenej vojny proti ZSSR nepáchali takú samovražednú politiku ako dnes proti Rusku. Je výborné, že profesor Petr Drulák organizuje takéto konferencie, ktoré takto vytáčajú slnečkarov. Len tak ďalej. Medzi tým skončili voľby v Moldavsku. Vyhrala proeurópska kandidátka, ktorá ešte pár hodín pred vyhlásením výsledkov jasne prehrávala. Zachránili ju vraj hlasy zahraničných Moldavcov, ktorí nežijú v Moldavsku. Ale vraj majú právo rozhodnúť, kto bude vládnuť tým, ktorí v Moldavsku žijú. Absurdné. Moldavsko je rozčesnuté na poli. A Európska únia svojou agresívnou politikou vytvára podhúbie pre ďalšiu Ukrajinu. V prípade veľmi podozrivých výsledkov v Moldavsku európsky politici oslavujú. Ale v prípade Gruzínska, kde vyhrali tí nesprávni, kričia, že za to môže Rusko. Ako malé deti. Skutočnosť je taká, že ak niekto zasahuje do vnútorných záležitostí iných krajín, tak je to západ. Zoberte si len toho britského šaška Bakera, čo poučuje premiéra Slovenskej republiky. Mimochodom, britskí laboristi dokonca poslali do USA svojich aktivistov, aby pomáhali neoliberálke Harrisovej vyhrať voľby. To už čo je? Hovoril som s viacerými americkými politikmi z republikánskej strany a potvrdili mi, že v USA hrozia masívne volebné podvody. Globalistický Deep State urobí čokoľvek, aby voľby nevyhral Trump. A keď zajtra Donald Trump vyhrá, tak budú slniečkari vrieskať, že za to môže Putin. Sú ako obohratá platňa. Opakujem, je dobre že tých rusofobných fanatikov vytáčame. Tak tých slovenských z PS, ako aj tých českých z praských kaviarní. Môžete aj puknúť od zlosti, vážení, ale na dovolenke v Prahe ma zastavovali ľudia a vyjadrovali podporu. Osobitne sa im páčila moja cesta do Moskvy. To musí bolieť. Spájame sa, priatelia, nalavo aj napravo. Ty, čo chceme mier a máme zdravý rozum.